Našel jsem si pro jeho kamaráta, F je pas. Jak dlho jste si... Oni mi povedali, že F je pas, sorry, sorry. Šéfe, jste v pohodě jako? Úspěšně máme pohovor za nami. Bolo to príjemné, užitočné. Nevedel som úplne na všetko odpovedať, ale nebol som až taký márny zase, chlapci. OK, idem si dať cigu, dobre? Idem zatiaľ na cigu. Kým ma napojí. Ideme na to, OK, ideme na to. Upi, upi, šupi do chalupy na úrade. 10 000 ľudí. CS komortová hrabadevi. Ó, to je aké svaly mám, chlapci. Kde si spravím postavu? Ty kokos, že to je Matúš, to je Kotleba a takéto líca. Chlapci, urobíme Kotlebu, urobíme Kotlebu. A žo, žolo, to je čelák žolo, ty kokos. Otec žolo, okej, okay. Pôjdeš do politiky, šaňo, idem si dať Obamu, spravím Obamu. Baracka Obamu spravím. Budem takýto Hispanec proste, Hispanec. Ja chcem nejakú epickú mikinu, chápeš, nejakú epickú. Táto? Že by metalista? Môže byť. Vyzerám epicky. Krásna metalová bunda. A ideme na to, chlapci. Na to, že by od nahoru skrytie oblečený. Uložiť. Fúf. Dobre ľudia, ideme rýchlo na cigu. Môžeme ísť na to, chlapci. Bum, šapahaka, bum. Vítajte na GTAčku. Je moja prvá roleplay v živote. Som to nikdy nehral. What are you doing there? Haló? Vape, co tady děláš? My name is Alex. Musíš zapnout voice chat, ok. Počujete ma? Som si ten... Aha! To jaký frajerský? Nazdar, brácho. Nie, ja som to nemal na... Ja som to mal na voice chat, prepáč, ja som streamer, vieš, takže preto... Prepáč. Nič. Pohodička. Nerozumiem, chlapa. Pohodička, nič sa nedeje. Nie, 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 ja som to mal na... Prácho, ja som streamer, ja som sa rozprával s chatom, vieš. Aké máš vlasy? Páčia sa ti? No a nie si ty... A nie si ty náhodou ten talk? Evžen? Evžen? Aký Evžen? Neviem. Nejsom. Ja som oný, Charlie. Charlie, tak ahoj, ja som Alex Plastik. Seva. A počuj, môžem sa spýtať, kde to je najbližšie banka? Chcem si založiť účet. Banka, vieš čo, môžem ťa tam odviesť, že si to ty. Ďakujem, tak jedeme na to. Ty si tu už nejaký veľký čavo, nie? V tomto meste. Však ja už som tu nejaký piatok. Aha. To máš, to je tvoje to faro, to oranžové? Poď, tak ďakujem, že si ma zviezol do banky. Ne. Toto je moje. OK, do banky poprosím. Ako sa idem do auta? Čím? F-ko? OK, ja ideme do banky, bratu. Našiel som si pre jeho kamaráta. F je pas. Jak dlho? Oni mi povedali, že F je pas. Sorry, sorry. Šéfe, ste v pohode ako? Ja som myslel, že si tam pas F-kom. Také tlačítko v aute mám, že B a to je pas. B? Ja to mám automatické, no. V aute, keď stlačíte Bčko, to mám prípake, tak to vás priputá. A už to mám. Drž sa zatiaľ. A to fakt chceš proviziu? No však jasne, však aspoň trošku, lebo však nerobím zadarmo. Ale povedz, že ako ty mám zaplatiť, musíš dať interakciu so mňou nejakú. Ja sa učím, vieš, ja som tu prvý deň, bráško. Ale neviem, ako mám interaktovať s tebou. Skús nájsť na telefóne tlačítko F2. F2? Áno, a mám tu hotovosť, no. To si mi dal trošku veľa. OK, môžeš mi to vrátiť, prosím? Vydať, no, jasne, vydať, ja. Môžeš mi vydať. Ty si už vydaj sám. Si milý, aspoň že si poctivý. Lebo no idem. Ďakujem, ahoj. Čím vystupím? Tak ako nejde. Si nastúpil. Aha, musím si pás dať dole, aha, pás. Maj sa, seba. Páva. Číslo? Tak toto je extrém všech extrémov, dedo. Ako si pridám tvoje číslo? Počkaj, práčko, počkaj, mám technical difficulties. Čo? Byl si vyhozen. Byl si vyhozen adminem, bráti. Dostal sa do čakárny. Čo ty je? No nič. DPF gifted a tier 1 sub to je SMMK.
Dostal som kick. Dostal som kick. Meta, ďakujem za dvojku. Musím sa dostávať do čakárny. V Discorde. Musím ísť do čakárny, vole. Ahoj. Haló. Som v čakárni. Prečo ma kikli? To RP. Admin si chce niečo žiť. Čak nech mi řekne, ale prečo ma mute. Ale ja som nevedel, ja som neviem, ak sa to ovláda, pochop, že ja sa chcem... Som v čakárni, admin. Čo mám robiť, chlapci, čo mám robiť? Ale to nechoďte... Víte, prečo mi to chodíte otrávať život? Jak ma tu spamujú rybka, kapíš? Markus. Som v čakárni. Vy ste... Nemáš sa pýtať, akú kolesu máš stlačiť. Dobre, ale tak odkiaľ to mám vedieť, keď som prvýkrát na serveri, brácho? Tak keď sa to učím hrať, v živote som to nehral, tak ako to mám vedieť, mi povedz, ovládanie. Keď neviem ani, čím sa mobil na nič, ani peniaze som mu dal 3000. Keď to asi v živote nehral? No nehral som GTA, iba toto single player. Zaraz, smutne si prosím stream. Dobre, počkajte. Hoši, oni mi vraveli len to, že mal by som ísť na nejaký iný server týždeň, na iný server sa naučiť všetky základné veci a tak, aby som sa tam nepýtal v hre a tak, ale ja som im povedal, že ja chcem byť na tomto serveri, že už nebudem komunikovať v hre s ľuďmi, že čo mám stlačať, ale že budem sa vás pýtať, vy ma to naučíte hrať a tak proste. Oni mi nedali ban, oni len povedali, že nemôžem tam sa pýtať v hre ľudí, čo mám stlačať. Kápeš? Musíte mi vyradiť. Takže dohodol som sa tak, že dneska už GTAčko hrať nebudem, lebo oni mi povedali, že sa mám na to dneska vysrať a že zajtra tá holka jedna alebo nejaký tým mi povedali, že zajtra okolo 12, že mám vypnúť stream a že oni pôjdu so mnou na server a že budeme na Discorde mimo stream. Vypnem stream a nejakú hodinku pôjdem s nimi, s adminmi, s jednou babou a tak, a s nejakými týmito chalmi. Pôjdem na RP server, na nich server a oni mi na Discorde bude hovoriť, že čo, ako sa čo ovláda, čo mám robiť s tým. A hodinku sa to budem učiť a tí adminy ma to naučia a potom môžem streamovať a hrať. Oni mi nechcú zakázať, len mi proste povedali takto. Že budem vedieť všetky základy, čo sa tam robí, ak sa to ovláda a nebudem krepiť, ako to chápeš. A teraz ideme dať 2 CSK a ideme spinkať. Dobre?